Tak Ľudská Balážiková napísala, hej. Nemám rád ľudí, ktorí sa stále sťažujú na výšku poplatkov. Europarkovisko, 20 centov požičanie papuč, euro za kávu. Všetko sa im vidí moc. Tak keď sa im to nepáči, na budúce nech už ku nám na návštevu nejdu. Ja mám taký týkajúci sa tejto situácie. Mimochodom, ano. Jedna z mála vecí, ktorá je na tejto situácii dobrá, že niektoré dobré vtipy vznikajú. Áno. Napríklad môj kamarát si teraz tak často umýval ruky, že našiel maturitný ťahák z roku 84. Ale tento je celkom milý. Mária Činčurová nám poslala takýto. Príznaky koronavírusu sú veľmi podobné tým, ktoré pociťuje muž, keď mu žena pozerá mobil. Dýchacie ťažkosti, silné potenie, celková slabosť, bolesť hlavy, bolesť žalúdka. A v momente, keď sa žena spýta, kto je to Katka, pridluží sa silný, suchý kašel. Pani Eva Volná nám poslala toto. Na Silvestra sa dcéra pýta rodičov, ako som sa narodila? No, vieš, raz nám s oteckom bolo veľmi pekne, tak sme sa rozhodli, že spolu zasadíme malé semienko. Otecko ho dal pekne do hliny a ja som sa o neho starala. A tak sa stalo, že sme jedného dňa uvideli malý lístok a potom ďalšie a ďalšie a za pár mesiacov to bola veľká rastlinka, ktorá nám robila veľkú radosť. A keď to bolo 9 mesiacov, nastal čas. S otcom sme ju otrhli, usušili, zmotali slamku a zhúlili sa tak, že sme pri sexe zabudli na ochranu. Maťo Matthew Marťo poslal. Mníška zastavila taxík, taxikár gentleman jej otvorí dvere, mníška si sadne do taxíka a mníška vraví taxikárovi, že ste taký gentleman, tak si môžete prijať jedno želanie, ktoré vám splním. Taxikár hovorí, no tak vždy som chcel, aby mi to mníška urobila počas jazdy. Mníška, dobre, ale musíš splňať dve podmienky. Aké? Musíš byť katolík a nesmieš mať ženu ani deti. Taxikár, no super, ťa splňam obi dve. Tak mníška sa do toho pustí a keď je všetko hotové, taxikár hovorí, ja som vás klamal. Nie som katolík a nemám ani ženu, ani deti. Z toho si synu nič nerob. Ja som Karol a idem z Maškarného. No ale, Števo, musíš, prosím, je Silvester. Tento rok tu naď není. Tak musíš ty, prosím, na Silvestra nejaký opilecký, však ty ich máš v repertoári veľa, určite. Tak mne sa páčia vtipy, keď sú krátke a výstižné, lebo sa dajú povedať aj viac za sebou. Viac na ten istý. Jeden z najkratších je, ako taký opitý človek hovorí, že ja už pijem len dvakrát do roka. Keď mám narodeniny a keď nemám. Ale bože. Pán doktor, prosím vás, strašne ma bolí pečeň, čo mám robiť? A alkohol pijete? Hej, ale nepomáha. Ja mám taký jeden, že dvaja takíto alkoholici, že požívam, prečo máš spálené ucho? Žehl som košelu. Zazvonil telefón. A prečo máš spálené aj to druhé? No až potom som volal na pohotovosť. Tento poslala Gabriela. Mladá žena sa túli k svojmu nastávajúcemu a previnilo hovorí, miláčik, chcela by som sa ti ešte pred svadobnou nocou zdôveriť so svojimi milostnými aférami. Však ale si mi o nich hovorila pred týždňom. No hej, ale tie už sú staré.